Čo o hypotékách nevieme? Môžem predať byt s hypotékou? Samozrejme. Kupujúci alebo financujúca banka kupujúceho nám náš úver splatí a zvyšné peniaze ostanú nám z predaja. Môžem splatiť hypotéku skôr? Samozrejme. Hoci kedy. Otázka znie, či to chcem splatiť s poplatkom alebo bez poplatku. Môžem mať viac hypoték? Samozrejme. Keď zarábam dosť, banka mi rada povolí aj ďalšiu hypotéku. Ale keď chcem založiť iba jednu nehnuteľnosť, na ktorej už jednu hypotéku mám, tak musím byť v tej istej banke. A chcem svoj byt vymeniť za dom, a na tom byte mám hypotéku s dobrou úrokovou sadzbou a nechcem ju splatiť, viem to urobiť? Je to trošku komplikovanejšie, ale dá sa to. Chcem splatiť hypotéku predčasne, ale nechcem platiť pokutu. Mám pár možností. Od 1. septembra 2023 môžem urobiť vklad maximálne 30% ročne z dlhu a môžem to navkladať kľudne aj po mesiacoch. Bez poplatku. Alebo môžem využiť inú možnosť a to, že počkám si do fixácie úrokovej sadzby a splatím to komplet celé. Alebo aj časť. Dostal som lepšiu ponuku z inej banky na moju hypotéku, ale v mojej banke mám ešte platnú fixáciu, dajme tomu 5 rokov. Môžem s tým niečo urobiť? Samozrejme, zaplatím síce 1% pokutu za predčasné splatenie, ale ak si to správne rozrátam a zistím, že sa mi to oplatí, môžem to aj počas fixácie zmeniť. Chcem si kúpiť byt alebo dom, ale ešte ho nemám vybraný? Viem to urobiť takým spôsobom, že si nechám teraz predschváliť hypotéku. Mám 12 mesiacov na to, aby som banke povedal, kedy, alebo teda čo som si vybral. A potom mám ďalšie 6 mesiacov na to, aby som peniaze vyčerpal. Ak mám hypotéku a viem, že mi bude končiť úroková sadzba do roka a pol, ale chystám sa medzi tým na matersku, takže už mi nebudú vedieť overiť príjem. A keďže viem, že som mal dobrú úrokovú sadzbu, teraz mi určite stúpne, tým pádom aj splátka sa mi zvýši, už mi môj príjem preveriť musia. Tak si nechám schváliť hypotéku už teraz s dobrou úrokovou sadzbou, keď ešte príjem mám a budem ho čerpať až vtedy, keď mi skončí fixácia. Vzdelávajte sa, vezmite svoj život do vlastných rúk.